Ahojte, tak v tomto videu si ukážeme, ako poskladať bicykel Amulet 16 Tomcat. Môžeme začať. Otvoríme škatulu. Predtým, než začneme niečo vyberať za škatule, odporúčam vyberať tieto spony, pretože sa jednak môžete o ňu poškrabať, alebo pri vyberaní samotného bicykla môžete poškrabať bicykel. Môžeme si vybrať bicykel zo škatule a upevniť rámu. Moje odporúčanie: takto, keď máme bicykel na stojane a ideme ho montovať, poskladať, vizuálne si ho skontrolujeme, či náhodou nie je prepravou poškodený alebo od výroby. Pri vybalovaní, keď máme sťahovacie pasiky, tieto plastové, nepoužívame rezáky ani nič iné, štikacie kliešte, pekne štikáme, nevieme tým poškodiť bicykel. Tak pri vybalení bicykla volant pri vyrovnaní sa nemusí dať vyrovnať. Znamená to, že ho musíme vytáčať presne do opačnej strany. Takisto máme vytočený volantový predstavec, ktorý nám drží volant. Povolíme ho. Takisto sú pretočené riaditka dolu hlavou. Postup je rovnaký. Použijeme štvorku imbus. Povolíme skrutky. Netreba ich vyšrubovať vonku, povolíme ich len tak, aby boli voľné. Keď prepravou sú takto vytočené riaditka, takisto sa treba uistiť, že ich vytačame pri montáži do správnej strany, takže vidíte, že takto je to nesprávne, pretože sa boudeny tie čierne hadičky omotávajú, takže ich musíme točiť presne do opačnej strany. Riaditka sú označené krásnou bielou ryskou, kde vieme správne vycentrovať riaditka. Takže takto vycentrované riaditka vieme už utiahnuť. Uťahujeme vždy do kríža. Pri doťahovaní volantu dávame pozor na to, aby vzdialenosť, ktorá nám vznikne hore, musí byť identická aj dole. Pred použitím je potrebné dofúkať kolesa podľa požadovaných parametrov, ktoré sú na plášti. Najlepšie s takouto pumpou, ktorá má barometer. Pumpu je potrebné najprv odistiť, nastoknúť na ventil, následne pumpu zaistiť. Môžeme fúkať. Takže v týchto miestach plášťa nájdeme údaje minimálny a maximálny tlak, ktorým koleso nafúkať. Nafúkame to vždy niekde v rozsahu stredu, kde není koleso veľmi mäkké, ale ani veľmi tvrdé. Takže keď takto máme zložený bicykel, dojdeme k bodu, kde treba namontovať pedále. Pravú stranu a ľavú stranu, takisto označené sú aj pedále spôsobom pravý, ľavý. Pred montážou samotného pedála je potrebné, alebo bolo by lepšie závit namazať vazelinou. Ja na to používam takýto klasický štetec, netreba jej tam dávať veľa. Takže máme pravú stranu bicykla, montujeme pravý pedál. Najlepšie je ho montovať rukami. Takto poskladaný, namontovaný bicykel dáme zo stojana dole, preto aby sme mohli utiahnuť pedále. Takže ako sme si hovorili, pri montáži sme vytočili riaditka, ktoré nám zostali povolené. Musíme ich donastaviť súbežne s predným kolesom, aby riaditka boli rovno. Takisto ako samotné riaditka sme uťahovali do kríža, takisto aj volantový predstavec. Dokončíme domontovaním odraziek, predné a zadné koleso. Treba nám na to plochý šrubovák. Takto jednoducho vložíme dovnútra výpletu. Upneme aj jednu špicu, takto vsadenú, obcháme vložku, ktorá bude držať samotnú odrazku. Plochým šrubovákom, jednoduchým pootočením v smere ťahu špice. Prednú odrazku, ktorú ideme montovať na riaditka, sa skladá z dvoch častí: samotná odrazka a držiak. Držiak je potrebný zasunúť do odrazky, kým to takto pekne necvakne. Zoberieme si krížový šrubovák, skrutku, ktorá je na objímke, úplne vyšrubujeme, prevlečeme cez riaditka a utiahneme. Odrazku my montujeme tak, aby bola vždy dobre viditeľná, aby zo sedla nič neprekážalo a takisto, aby zadné koleso neprekážalo. A máme tu poslednú vec, je to manuál. Všetko, čo sme si teraz ukázali, obsahuje tento manuál, takže je dobre si ho pozrieť. A ja vám už len prajem od týmu Exisportu veľa šťastných kilometrov.